Prezývka Bongy vám možno niečo hovorí. Ak sledujete seriál Za sklom, tak viete, že je to ten nesympatický chlapík, ktorému z očí nepozerá nič dobré. A navyše dal zabiť idola nejedného ženského srdca Juraja Loja. Ako sa mu žije s takýmto bremenom na pleciach, to sa ho rovno opýtame, pretože dnes je našim hosťom. Pekný deň. Toto je Bongy v civile, inak Milan Ondrík, vítaj v štúdiu. Ďakujem pekne. Ako sa ti žije s takým bremenom? Po ulici, keď chodíš, to ľudia musia... Viete čo, ono paradoxne je to tak, že je to všeobecne nesympatická postava, ale všetko je subjektívne samozrejme, pretože pre niekoho to môže byť pozitívne, ale konkrétne v tomto prípade väčšinou na to reagujú pozitívne ľudia. Pretože to berú, že ako, že áno, že som nechutný, že je to taký človek, ale väčšinou mi vykrikujú také, že nedaj sa a také. Ale výbornú príhodu som mal minula v nákupnom centre jednom. Bol som niečo kupovať. To bude poenta. A hovoria také puberťačky, že pozri, tam je, že fuj, ja som ešte aj teraz bojím. Pozri, čo robí? Však on kupuje plienky. Ja som kupoval plienky prosto. Takže vlastne môj reálny život je úplne iný, kontrastný. No, o to nepochybujem. Aké to je hrať takúto negatívnu postavu? Ja to nerozlišujem, lebo väčšinou herci povedia, že to sa hrá ľahšie, tam viac čo hrať. Nie. Môj názor je taký, že je mi to jedno, aká postava, či to je pozitívna alebo negatívna. Každopádne, keď je pozitívna moc, tak musím hľadať niečo negatívne v nej, a keď je negatívna, tak niečo pozitívne. A ešte som chcel povedať... Nie. No a vlastne... Ale hovorím o tom, že negatívna a pozitívna, to je subjektívne. Naozaj je to subjektívne. Ale ten pomer, myslím, že vy máte viac tých negatívnych, nie? Zase, keď si zoberiete. Že to vás skôr obsadzujú, tak typovo do tých rolí. Ale ani veľmi nie. Ono je to tak vyvážené. Možno na obrazovke, hej, ale čo sa týka divadlám, tak ja hrám veľa aj pozitívnych. Ale je pravda, že... Viac mi prišli tie negatívne, ale nechápem prečo, lebo ja som taký dobrý človek. Tak ale vieš to očividne dobre zahrať, veď koniec koncov aj v paneláku si hral takého malého hajzlíka. No, ďalšia otázka. Takže celkovo môžem o sebe povedať, že áno, som dobrý herec. No, skromne. Nie, bez skromnosti, ja sa za to nehábim, ja som dostal veľa talentu a ide o to, že ako ho využijem. A preto si neučený umelecký rez baránom. Áno. Teraz si povedal, že toto ešte aký je. Dobre, poďme ale späť k tomu seriálu. Ako sa k tebe dostala tá postava? Oslovili oni teba, či ty si chcel, alebo ako to bolo? No áno, zavolal som, prosím vás, mohol by som si zahrať nejakého... nejakého mafiána, najlepšie. Nie, samozrejme, že ma oslovili, pozrel som si scenár, hneď som vedel, že to chcem robiť, chcem to hrať a musím povedať, že aj to natáčanie, nie len, že som sa tešil na každý deň, ale na každú jednu situáciu a musím povedať, že stojím si za každou situáciou a každú situáciu som si vychutnal a vyhral, ako som najlepšie vedel a budem si stať za tým 100%, že som tam dal tú presnú. Na našej televíznej pomery to bolo a je dosť akčné. Mám taký pocit, že takýto akčný televízny seriál ešte hádam u nás ani nebol. Čiže aj v tomto prípade by si si to mohol vychutnať. Hej, už ako deti sme pozerali filmy so Jean-Claudom Van Damme a proste podobné veci. A jednoducho, keď sme sa ocitli buď s Ďurom alebo s Jankom v ringu, tak sme si trošku splňali aj taký detský sen. A to jedno, či sme na tej strane alebo tej strane, lebo to bolo také... Zrazu to inak vypadá. Jednoducho, keď nás vyzlečú, zadýmia, nakamerujú to, tak už zrazu sme tie postavy a už sa hráme. Úplný a už sme veľký tvrďasi. Komparzisti, čo tam boli, tak to boli reálni kickboxeri, ale my sme hrali tých frajerov. A ktokoľvek z nich by nás tam proste zložil. O tom nepochybujem. A ste sa nejako predtým pripravovali? Teraz myslím, jedna vec, aby ste vyzerali, že teda nabuchaní, a druhá vec teda, aby ste sa nepozabíjali pri tom nakrúcaní. No, tak ono to bolo tak, že typovo sme asi boli tak obsadení a musím povedať, že cvičím veľmi rád, akože športujem, takže to s tým to som neriešil kvôli seriálu, ale mali sme nejaké tréningy bitkárske. S Ďurom Lovem napríklad, keď som mal bitku, fight, tak bolo to zaujímavé, pretože sme to nemali tak nacvičené. Tak tréner Braňo nám povedal, že tu máme body, kde musíme kvôli kamerám stať a že všetko je otvorené. To znamená, že keď by som sa nevykryl, tak dostanem. Lenže keď išli ďalej a ďalej opakovačky, tak sme pritvrdzovali a jednoducho my sme skončili taký dobitý, ale úplne šťastný. Potom sme si povedali, počúvať, to bolo super, ne? Že áno, ja sa cítim strašne dobre. A s Janom to bolo naopak. To bolo
od rána na natáčaní mi hovorí, že Milan, daj pozor na toho Janka, on má naozaj strach, že mu prosto niečo urobíš, lebo ty si debil, ty si blázon. A ja hovorím, nebojte sa, máme to natrénované, ja mu neurobím nič. A stále mi to hovorí, začali sme už fight a Janko to stopol prvý raz a hovorím, že neboj sa, že ja to ako 100% ovládam. Prvé, čo urobil, tak ma tak... Tak ma trafil do slabín, do citlivých miest po brušnice, že jednoducho sa skončil sebe a hovorím, že celý deň hovoríte o Janovi a mňa kto bude lutovať, lebo akože za to, že som negatívna postava, neznamená, že teraz ma môže niekto zničiť. No ale bolo to naozaj, bolo to fajn. No oni sa totiž to bali len to, lebo to bol môj posledný natáčací deň a že mňa už môžu zbiť, hej, ale Janko ešte potrebuje dotočiť, tak aby sa náhodou jemu niečo nestalo. Jak teraz to vidíme, to sa tam tuším s Jurajom mojom. Trošku si dávate do dĺžky. Kto tam padol? Počkaj, on tam akože fakt leží. To, teraz ktorý to si týči? To je Ďurko, no. To si asi dobre trafil. Či to hrá? To už sme boli unavení asi. Jaj. Inak pri tých zápasoch je vidieť aj na chrbáte také velikánske tetovanie. To máš naozaj? Nie, samozrejme, že nemám, to bolo... Prečo samozrejme, veď tetovanie je bežná vec? Ja som začal toho názoru, že herec by mal byť ako nepopísaný list, pretože na audov niekedy budem hrať aj pozitívnu postavu, ktorá nebude musieť mať orla, ale nie. Ale už často na to myslím, že by som chcel nejaké tetovanie. Mám aj nejaké vybraté, ale trošku som aj pyšný na seba, že som herec ako nepopísaný. Mm-hmm. Čiže z tohto, čo si hovorila, z toho, ako si to hovoril, ty si tou úlohou absolútne nadšený. Nie, úlohou, ale celým tým, že mám pocit, že slovenské filmárstvo ide dopredu a to ma najviac teší ako herca. Že jednoducho kvalita sa zrazu začínajú vidieť. No, a to ma teší, že práve aj teraz niečo pripravujem, o čom nechcem hovoriť konkrétne pre túto televíziu, že kde to pôjde možno ešte ďalej, čo sa týka kvality a... Budete sa strašne byť. Toto ste sa byli len tak a budete sa byť. Ani to nie je o bitke, ale o kvalite natáčania, o kvalite záberov, o tom čase na jeden obraz a o tom, že jednoducho mám pocit, že sa ide viac do tej strany poctivosti a kvalitnej tvorby ako komerčnej. Ešte mám jednu poslednú otázku. Dobre z váš odpoveď. Na čo sa môžeme dnes večer tešiť v Zasklu? Dneska Hlavne v rámci mojej postavy sa toho veľmi veľa vyrieši, ale nechcel by som to bližšie analyzovať, pretože to bude veľmi prekvapivé a bude to zaujímavé. Priam šokujúce. Nevie, ktorá čas ide podľa mňa dnes. Že oni to natočia, nevedia, Janko, čo sa práve vysiela. Ale ja viem, pretože som šiel do spravodajstva, že to bude vtedy, keď bude 5. diel, tak viem, že to bude... Dobre, ďakujem. Vie, nepovie, pekne. Máme si to pozrieť večer. Áno. Pozrieť.